Ahojte, toto je obdobie, kedy asi najviac ľudí začína cvičiť, pretože prichádza leto a nechcú vyzerať na pláži ako rozkysnuté prasiatka, alebo jednoducho chcú schudnúť, mať menšiu váhu. A taký najčastejší problém u ľudí, ktorí teda chcú so svojou váhou klesať nižšie, je to, že sa príliš mnoho upínajú na váhu, na svoju telesnú hmotnosť. Každý deň sa vážia, cvičia, dodržiavajú stravu a v kuse zírajú na tú istú váhu. Ráno vstanú a majú 85 kg, ďalší deň majú 85 kg, ďalší deň majú 84,5 kg, ďalší deň majú 85,5 kg. Tento problémik často prežívajú aj ženy veľmi a v tomto videu by som vám chcel povedať, že váha nie je nejaký veľmi spoľahlivý indikátor toho, že napredujete. Taká úplne prvá chyba alebo prvá vec je, čo sa ľudia držia, že si povedia, že sa teraz budú v kuse vážiť a potrebujú schudnúť nejaké množstvo za nejaký čas. Áno, je super si určiť svoj cieľ, nejakú váhu, ktorú chcete schudnúť za nejaký čas alebo mať na zreteli, alebo mať v predstavách nejakú finálnu váhu, ale nie je dobre sa tým upínať príliš. Nejaké tie veľké úbytky neuvidíš každý druhý deň, každý tretí deň, niekto ich neuvidí ani po týždni, po dvoch. Kým sa telo trošku naladí na tie zmeny nové, ktoré si začal vykonávať, to tiež chvíľku trvá. Treba si uvedomiť, že aj váha rôzne stúpa, klesa ako nejaký market, nejaká burza. Je zas aj veľký rozdiel na tom, či sa vážite ráno alebo sa vážite večer. Je rozdiel, či ste najedení alebo nie. Preto keď sa chcete nejako vážiť a vedieť, koľko vážite, skore si rátajte nejaký priemer. Vážte sa každé ráno, keď vstanete a rátajte si priemer za posledných 5 dní a to bude vaša priemerná hmotnosť, koľko teraz asi vážite. Zase netreba očakávať zázraky. Ak som napríklad ja chlap 180 cm a vážim 85 kg a poviem si, že ja chcem mať 73, lebo podľa mňa vtedy budem vyzerať dobre, nie, to taktiež nemusí byť pravda. Pretože ty môžeš mať rovnakú váhu alebo približne rovnakú váhu a môžeš vyzerať lepšie na jednej váhe a na druhej váhe. Ukážem vám teraz fotky, ako som vyzeral na dvoch rôznych fotkách, dvoch rôznych životných obdobiach na rovnakej telesnej hmotnosti 83,5 kg. Toto je prvá fotka, kde mám teda 83,5, meriam 183 cm. Toto je druhá fotka, ktorá bola fotená zhruba o 4 mesiace neskôr. Na tej fotke som mal tiež rovnakých 83,5 kg. Nemám nejaké super, úžasne, výborne odfotené porovnávacie fotografie, ale z fotky môžeme aspoň laicky usúdiť, že obidve fotky vyzerajú rozdielne a pritom tam mám rovnakú váhu. Ak máte trošku nejakú nadváhu a začnete cvičiť, treba si uvedomiť, že tuk, napríklad kilo tuku, bude vyzerať napríklad takto nejako, taký nejaký objem, teraz neviem to ukázať presne, hej, ale pre predstavu, tak nejaký objem tuku si predstav, že máš na sebe v podobe 1 kg. A kilo svalov bude napríklad vyzerať takto, menšie. No a teraz ty začneš cvičiť, začneš spaľovať svoj podkožný tuk, nastaviš si nejaký deficit kalorický, teda aby ti klesala tvoja hmotnosť, tvoja váha, lenže začneš cvičiť a tvoje telo na to začne reagovať, začneš telo zaťažovať. Prvé 3 mesiace máš totálne noob gains, čo znamená rýchle výsledky alebo rýchle svalové prírastky, keďže doteraz nejaké tie svaly moc nemal rozvinuté a teda na začiatku sa ti naberajú veľmi ľahko. Ty schudneš nejaký objem z tela, nejaké kilo tuku, ale dajme tomu, že ty nejakú hmotnosť svalov aj nabereš. Hej, takže ty niečo schudneš z tuku, ale ty niečo nabereš do svalov. Takže potom sa to na tvojej váhe nejako veľmi neprejavuje, tam to skočí dole napríklad o 300 gramov, ale ty si reálne toho tuku napríklad schudol 700 gramov. Hovorím čisto príklady, ale aby sme chápali ten princíp toho, ako to funguje. Takže svoju váhu neber ako niečo veľmi nosné, pretože teda ty keď schudneš nejaký tuk a nabereš nejaké svaly, tak sa to tam na tej váhe nemusí vôbec prejaviť. Plus niekto začne teda cvičiť, upraví si stravovanie, doplní nejaké tekutiny do svojho tela. Dajme tomu, že si doteraz jedol menej sacharidov, alebo napríklad si jedol málo ryže. Začneš jesť viacej ryže,
tak ti začne zadržiavať v tele trochu aj vody, začneš mať lepší pitný režim, teda budeš aj trošku možno ťažší, trošku sa to v tvojom tele začne udržiavať, pretože si začal aj cvičiť a tvoje svaly a potrebujú mať v sebe nejaké ako keby tekutiny. Takže zase ty niečo chudneš, ale telo celkovo si bude držať ako keby stále rovnakú hmotnosť, nejakú dobu. Takže zase to neber ako nejaký veľký faktor toho, ako napreduješ. Je úplný rozdiel, keď niekto si upraví iba stravovanie a je úplný rozdiel, keď niekto začne do toho aj cvičiť. Ja chápem ľudí, že niektorí nemajú čas na cvičenie, ale teraz nejdeme sa nič vyhovárať, iba hovorím príklad zase, ale keď si niekto iba upraví stravovanie, teda nastaví si kalorický deficit, že bude prijímať menej jedla za deň, menej energie, než jeho telo vydá a ten deficit veľmi nepresiahne, nespraví ho teda príliš veľký, neskočí do extrémov a teda začne prirodzene pomaličky chudnúť, tak áno, on to bude vidieť aj veľmi ľahko na váhe. Ale keď ty do toho ešte aj cvičíš, tak to bude dosť iné. A treba si aj uvedomiť ďalšiu vec, že rozlišujeme sa od osoby k osobe. Rovnako ako niekto máva svalovice aj po pol roku cvičenia v kuse stále, tak niekto nemá svalovice skoro vôbec. A rovnako to môžu poznať aj ľudia, čo už dlho cvičia, tí proste nemávajú tiež skoro vôbec svalovice. Občas sa stane, že niekto má svalovicu, niekomu sa to deje pravidelne, niekomu vôbec. Zasa vo všetkom líšime. Ja vám radšej odporúčam zahodiť váhu a neupriamovať sa na ňu. Pretože ty keď ráno staneš, uvidíš tam zase rovnakú hmotnosť, ty si to zase pripomeneš, zase si povieš, sakra, ja som zase neschudla, stále vážim 70 kg, čo vôbec robím zle? Zase si to utvrdíš do svojho myslenia, do svojho podvedomia, o ktorom hovorieva aj Conor McGregor alebo Arnold Schwarzenegger. Takže ty si niečo utvrdzuješ. Potom v tebe to vyvolá nejakú emocionálnu reakciu a dobre vieme, že stres pre naše telo nie je dobrý a vytvára rôzne choroby. Niekto napríklad kvôli stresu priberá, niekto dostane chuť, že aha, potrebuje to zajesť. Takže ty keď tam uvidíš nejakú váhu, ktorou nie si spokojný, tak začneš nadávať, vyvolá to v tebe nejaké emócie, máš rozhodený celý deň, motivácia úplne klesá a ide to úplne do hája. Radšej si pomeraj obvod rúk, pása, nôh, hrude, ale ani to niekedy nemusí byť úplne nosné. Alebo si zober nejaké oblečenie, že dobre, toto som nosila pred pol rokom, keď som bola úplná krochňa, začínala som cvičiť. Teraz si to oblečieš po pol roku a vidíš, že ti to je voľné, že potrebuješ napríklad opasok na nohaviciach. A podľa toho posudzuj, ako sa posúvaš, alebo ber to ako jeden z faktorov. Ďalší faktor, ktorý by si mal brať do úvahy, je to, ako sa cítiš, či máš viacej energie počas dňa, čo by sme teda mali mať, keď začneme cvičiť. Častokrát niekto nejde cvičiť, hovorí si, že on býva unavený, ale keď začneš cvičiť, tak prestaneš bývať veľmi unavený počas dňa a budeš mať celkovo viacej energie. Ale taký najzákladnejší, najpresnejší ukazovateľ toho, ako napreduješ, je, to je výsledky v posilni. Predpokladám, že každý rozumný človek bude cvičiť silovo alebo bude používať teda nejaké závaže a nebude používať nejaké veľmi ľahké váhy na 350 opakovaní, aby akože schudol, ale bude používať závaže na nejakých 8 až 15 opakovaní napríklad. A teda tvoj ukazovateľ bude to, koľko sa posúvaš v tomto, koľko váhy dokážeš zdvihnúť, alebo ako dlho teraz vydržíš skákať napríklad na švihadle, alebo aký vysoký je tvoj výskok, alebo koľko dokážeš teraz drepnúť, alebo koľko celkovo dokážeš spraviť napríklad viacej opakovaní s tou váhou, s ktorou si predtým spravil napríklad iba 5 opakovaní. Proste chytiť sa niečoho a podľa toho si povedať, aha, ja sa naozaj posúvam, ja sa fakt posúvam. Ďalej si treba uvedomiť, že každý z nás má inú genetiku. Niekto proste má takú stavbu tela, že bude mohutnejší a niekto má proste takú stavbu tela, že bude chudší. Ja napríklad pravdepodobne nikdy nebudem nejaký obrovský kulturista, dokým sa nezačne píchať steroidmi, ako nejaký druhý chlap, ktorý sa narodil napríklad vyšší, mohutnejší, objemnejší, ktorému to ide na seba ľahšie. Sme rôzne typy postav, sme rôzne typy ľudí, máme rôzne odlišné životy, veľa záleží aj na tom, ako máš celkovú životosprávu v tvojom každodennom živote, teda ako sa stravuješ, aký máš prístup k samotnému životu, ako vnímaš celé to cvičenie, či je to pre teba len nejaká nutnosť, aby si lepšie vyzeral, alebo je to aj niečo, čo ťa baví, pričom sa lepšie cítiš, odreaguješ sa, potréningujete lepšie, máš za seba lepší pocit a bereš to tiež ako nejaký celoživotný rozvoj, alebo sebarozvoj. Pretože
Častokrát prídu ľudia, že idú cvičiť na 4 mesiace, len aby lepšie vyzerali a potom zase na to kašľú a zasa o rok zobudia, že idú trošku cvičiť. Vtedy nie sú tie výsledky také hodnotné a také dlhodobé ako pri niekom, kto cvičí viacej rokov. Môžeš si všimnúť aj napríklad na nejakých mužoch alebo na babách, na hocikom, kto cvičí napríklad 5-6 rokov a na ňom vidíš, že tie svaly sú ako keby kvalitnejšie, že na tých rukách vidíš, že ten sval je ako keby tvrdší, viac pracuje, alebo človek, čo cvičí trošku funkčnejšie, viacej komplexné cviky, vidíš, že tie svaly, to celé telo je také prepojené a naozaj nezáleží až tak veľmi na tom, ako ten človek vyzerá, či nejaký veľký v nejakých egoistických pohľadoch 19-ročných chlapcov z posilovne, ale skôr ide o to, ako sa cítiš a naše potom pekné telo len prichádza k nejaký bonus. A na druhej strane, ak niekto cvičí napríklad len pol roka, tak môžeš vidieť, že tie svaly ešte sa len akoby začínajú zabývavať, alebo ako to presne povedať, v tom tvojom tele. Až časom, keď ich tam budeš udržiavať stále dlhšie, viac sa venovať svojmu telu, viac cvičiť, posúvať sa, tak to telo si akoby s tými svalmi zvykne a budú tie svaly akoby viacej doma. Aby som to takto tak všeobecnejšie, laickejšie povedal. Proste rovnako ako máme návyky vo svojom živote, že niekto je navyknutý byť nejakou osobou, navyknutý sa nejako správať, navyknutý myslieť na nejaké myšlenky, napríklad ak ťa niečo veľmi trápi, alebo často si spomínaš, že alebo myslíš na to, že čo ak niekedy ochoriem, čo ak sa mi stane nejaké nešťastie, tak stále častejšie a ľahšie na to myslíš, pretože sa to stáva tvojim návykom. Ak sa tvojim návykom bude stávať to, že budeš cvičiť iba občasne, tak ani tvoje svaly, ktoré na chvíľu vybuduješ, nenadobudnú návyk tvojho tela ako keby zotrvať. Kdežto na druhej strane, ak ich ty budeš denne alebo pravidelne viackrát do týždňa používať, tak aj tvoje telo dostane ako keby návyk toho, že má lepšie vyzerať, lepšie sa cíti byť silnejšie a na sebe tie svaly ako keby držať a živiť. Dúfam, že som trošku priblížil tento pohľad na to chudnutie a riadenie sa váhou. Aby sme si to tak skompletizovali, je dôležitejšie lepšie sa cítiť a trošku viac sa zameriavať na to, ako sa posúvame v tom, aký výkon podávame v posilovni. A napríklad dobre, môžeš si všimnúť, že začínal si alebo začínala si s 30 kg alebo 40 kg na mŕtvom ťahu a teraz po 3 mesiacoch dávaš napríklad 70 kg napríklad, alebo môžeš si to všimať pri drepe, alebo že sa toľko už nezafúniš pri tom švihadle. A až potom príde to pekné telo, aj keď áno, pre veľa ľudí je to hlavný cieľ, ale trošku by som prehodnotil v hlave zmýšľanie a pozeral na to tak dlhodobejšie a potom to nebudeš časom už robiť tak z donútenia, ale skorej z toho, že ťa to baví, naplňa a to pekné telo už proste príde. Takže ja ďakujem každému, kto si pozrel toto video. Kto by si chcel správne nastaviť svoje stravovanie, tak si tak môže vyrátať energiu, koľko denne vydá a má prijať za deň na našej kalkulačke na webovej stránke www.calc.bigdifferent.sk. To je kalkulačka, naša aplikácia, ktorú sme vytvorili. Rovnako môžete sledovať náš Instagram bedifferent.sk, kde pridávame rôzne novinky, kde sa dozvieš viacej, kde nám môžeš písať priamo správy a pýtať sa nás rôzne otázky, na ktoré ti radi odpovieme. A ak potrebuješ aj poradiť teda z vypracovania napríklad tréningového plánu, nevieš čo robiť alebo čo si má dať do stravy, tak nám kľudne napíš, veľmi radi ti pomôžeme. Rovnako máme aj články na našom webe bedifferent.sk. Takže ja ďakujem ešte raz a onedlho sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute!